ja idem na stretnutie s ruským prezidentom, ktoré budem mať 9. mája. Nepochybne budem opätovne hovoriť o prímeri. Preboha, zastavme toto nezmyselné zabíjanie a sadnite si za rokovací stôl a poďte rokovať. Chápem, že to bude ťažké. Ale veď čítate a sledujete. Vy si fakt myslíte, že je reálne, aby Rusi vrátili Krym Ukrajine? To je nereálne. Nemôžeme si stavať nereálne ciele. To si naozaj myslíme, že sa Rusi stiahnu z Luhanska alebo z Donecka? No nestiahnu sa. To radšej budú bojovať aj oni ďalej. Čiže úloha Slovenska by mala byť v tom, že tak, ako to hovoríme pri Gaze, ako to hovoríme pri iných vojnách, prosím, ak ste začali rinčať zbraniami, rýchlo prestante, sadnite si a rokujte. A radšej sa hádajte 2 roky za rokovacím stolom, ako každý mesiac počúvať, že 20 a 20 tisíc ľudí sú ťažko zranení alebo nejakí mŕtvi. Potom, čo dostala Ukrajina 90 miliardovú pôžičku, viete, teraz ju dostali, tak ste to vnímali v médiách. Slovensko, Česko a Maďarsko sa na tejto pôžičke nezúčastňuje, že nemáme s ňou nič spoločné, lebo ja som odmietol poskytnúť alebo byť súčasťou vojnovej pôžičky. Z tých 90 miliárd, 60 miliárd ide na zbrane a 30 ide na chod Ukrajiny. To znamená, že Ukrajina má peniaze na ďalší rok. Čiže ja vôbec nevidím perspektívu ukončenia vojny na Ukrajine, pretože má zdroje na ďalšie pokračovanie vo vojne.